Keď sa v telke objaví Remišová, Slovákom to trhá mozgy. Robert Fico išiel na RTVS ako motorová píla. S humorom, nadhľadom, štátnicky a vecne. Remišová tam vrieskala ako hysterka z trhoviska a on sa na nej výborne zabával. Verča nesklamala. Ešte teraz mám krče z toho, ako som sa nasmiel. V jednom momente keď Veronika blúznila o tom, aké nízke hypotéky dnes ľudia platia, Robert Fico reálne prepukol v smiech. A celé Slovensko s ním. Remišová tam mávala výkresíkmi, ako sa na Slovensku super žije. A Robert Fico ju spláchol jednou vetou. A preto, že ste taká skvelá, vás volí krásne 1%. Úplný kráľ. A najlepšie bolo, ako sa ho snažil makara prerušiť, keď hovoril pravdu o pandémii, ako vláda ničila ľudské práva, ako prenasledovali nezaočkovaných, ako tu robili kšefty a kradli ako straky. Robert Fico to povedal na plné ústa. Máme právo na vlastný názor. A to, čo počas pandémie napáchal Matovič so Sulíkom, Čaputovou a Remišovou, musí byť vyšetrené. Po zločine musí prísť trest. Osobitne vtipné bolo, keď Remišová v téme hypoték začala vyťahovať Ukrajinu. To už nevydržal ani Makara a nesmelo sa jej spýtal, ako to súvisí s úrokmi a bankami. Remišovej prepadne niekoľko miliárd na eurofondoch. Takto to dopadne, keď sa významných a odborných štátnych funkcií zmocnia bábko herečky. Riadiť eurofondy, to nie je to isté, ako si na paprčky navliecť bábušky pá a pí. Verča, verča, si dopadla. Už si z teba robí srandu aj sulík. Šialené je, že na eurofondoch sa kradlo ako bágrom. Vlčan Zoliano si prihral 1,4 milióna od kamoša Budaja. A Remišová to kryla. Aj s Čaputovou. Ja chápem, že RTVS si chce zvýšiť sledovanosť, a preto do relácií pozýva takéto zábavné vložky, ako je tu na kazi sviet z Boží vúle král, šklabiaci sa na ľudí v červenom sačku. Ale prosím, aký má zmysel, aby dostávala pravidelný priestor v kľúčových politických debatách osoba s výtlakom nízkotučného mlieka? To tam na budúce zavolajte rovno pročka. Robert Fico ponúkol jasné riešenia. Pomoc ľuďom s hypotékami, zastavenie zdražovania, právo na hotovosť v ústave a tak ďalej. Už konečne treba skrotiť nenažraté banky a urobiť v štáte poriadok. Táto pravicová vláda pomáhala bankám. My budeme pomáhať ľuďom. Robert Fico dnes opäť ukázal, že Slovensko potrebuje kompetentnú a profesionálnu vládu. Nie z medkárov a humoristov ako Remišová, ktorá úspešne urobila zo strany za ľudí stranu bez ľudí. Asi najlepšie to vyjadril Robert Fico na konci, keď počúval Remišovú, až mu trhalo mozgové závity. Berme to z toho lepšieho hľadiska. Aspoň sme sa s chuti nasmiali. Veronika, Veronika, taká to hamba. Bolo ti to treba?